Čus, dneska vás vítam pri mojom videu a idem ochutnávať Xixo Lemon Iced Tea, Xixo Strawberry Iced Tea a na záver Xixo broskyňový čaj. Takže citrónový, broskyňový a jahodový čaj. Ešte si idem pre slámku. Pre nejaké pitíčko. No takže som tu. 3 slámky. No, to je jedno. No takže každý nápoj si zoberiem. Alebo otvorím, neviem ako sa to otvára. Čo je trošku asi maličký problém, no ale to je jedno. No nejak takto. Bojím, že to zlomím. Bude mi z toho tiež pena. Si to pre istotu pripravím. Aha, toto. Môže tak. Netko, kinko, pritinko. Ja, mňa bolí už z toho prst. Zubom to nejdem robiť. Jau, môj prst. Napíšte mi to do komentárov. No nepíšte mi radšej nič. Idem za mamou, nech mi všetky 3 otvorí. Takže potom sa stretneme, čus.